Myška. Čo to je? Len sa naje. Citrón. Podľa mňa to je chutné, daj. Čo môže byť citrón? Michal, natáčaš? No. Vidíte. Ne, bože, z rána. Povedz niečo. Do kamery. Poď dodať, ja taký super hlas. Dneska keď vyzeráme jak strašidlo. Povedz nejaký vtip, alebo také niečo. Môžeš to zopakovať. Ty povedz niečo strašne vtipné. Že také Máš vtipné detail. veci hádžete Nemôžem, lebo dnes som a na teba včera. detail. Po mne sekeru. Kde ju mám? Z piči si ju vyťahnem? Kedy? Príručnú batožinu a tak. Kosačku, ne? No, sekeru. Permanentne. Bože, strašidlo najväčšie. Spravíme si náš kat. Vyšenú Dneska ráno natáča. Najväčšie halka. Sexy jebne. Bez hamby to tu dožere všetko. Budeme si urobiť písemkou party. Je 6:30 a toto je bodka. Pozeraj. Tábore. Kurva, no, škoda, že to bolo jed. Áno, tak ona si dala čistý probio nápoj. Menovite Andy. Andy. Varhol. A keď bol hry... A Dominika teraz povie Neviem rozprávať niečo. vtipy. Čo nám povieš ty? Michal. Čo nám povieš ty? Zarepuj na No, poslednú. tak, Ježiš. To je pre Myška, to sa môžeš. Jasno, on vieš, to bude na bumet. Dobre. Ja nie som oný videografický typ, vieš, ako. Jej. Poďme rob radšej. Neriskuj. Dobre.